Zdravím vás ľudia pri novom videu. Dneska vám ukážem také troška zajímavé video, ako si vytvoriť paku. No, presnejšie ako si ho ušiť. Dosledujem môj Instagram alebo FB stránku. Mne nejak vás moc asi nie, tak vie, že šijem. No a pomaly sa učím všelijaké veci. No a teraz som začal tvoriť pakuly, takže vám ukážem, ako si ho môžete zhotoviť doma. To je jeden z tých dôvodov, prečo tie videá vychádzajú troška neskoršie, ako som si predstavoval. Takže poďme na to. Na začiatok som si nachystal túto šablónu, ktorá má priemer 255 mm. Je to jednoduchšie ako to robiť krúžitkom, takže ja som si urobil šablónku z papiera tvrdšieho, z výkresu bohate stačí, ktorý si obkreslím dvakrát na tú bavlnu a na tú vlnu. Ako základ potrebujete dva materiály. Jedno z toho je bavlnené platno a druhé je vlna. Ja som použil kabatovinu, to bohate stačí, to je dostatočné. Teraz vám vystrihnem z toho potrebné veci, šablony, čo treba. Použijem taký lacný kamerový trik. Tadá! Takže máme to tu nastrihané, ako sa patrí. Toto sú prosím pekne odrezky, tie sa budú používať na konci na vyplnenie toho okruhu. Potom tu máme dve také kolečka, jedno je akože vrch, to je ten vlnený vrch, a ďalšie vnútrajšok, tá sa tam dáva bavlna. Je to len kvôli potu a keď sa spotíte, tak to tak nehryzie. A potom je tento okraj dlhý 80x30 cm. Takto to má 80x30 cm a to je celý ten oblúk do kolečka. Ono je to dlhšie, ono sa to bude skracovať, ale vždycky sa dáva niečo väčšie, že keď sa to prešije, tak aby bolo ešte uberať, je horšie, ako keby to malo byť malé. Ako s prvým začneme týmto kruhom a tú jeho počívku. Čiže začneme to, priložíme to na seba a začneme to tak centimeter od okraja šiť do kolečka. Ja vám to všetko na tej mašine, ako to šijem, nebudem ukazovať, lebo je to zbytočne zdlhavé. Takže vám ukážem sem tam iba nejaký záber. Tu máme našitú počívku, mne sa to vždycky krúti, keď dávam niečo mekšie na niečo tvrdšie, takže je to troška také kostrbaté. Tento okraj som dvakrát prešiel, tuto mi to troška ušlo, aj to nejak nevadí, lebo toto sa bude ešte do kolečka obstrihávať a tuto sa bude našívať ten pás. Je to kvôli tomu, aby nám to nepretrčalo von a že je to pekné, takže idem to teraz obstrihnúť a ukážem vám, ako začneme šiť ten pás. Paku je obstrihnutý a teraz si zoberiete tento pás a z tejto strany ho začnete k tomu prišívať. Záleží ale na tom, aby ste si tuto nechali nejaké 2-3 cm rezervu. Ten bude slúžiť ako šev, on sa potom skracuje. To vám ale ukážem neskôr. Takže teraz si našijeme tento pás na to. Dobre, teraz nám vznikla taká ponožka. Teraz si ešte tuto urobíme šev, ktorý prešieme tak 3-4 cm. Ono stačí 3-4 povedať, pretože keď dáte aj 5, tak sa nič také závažné nestane. Akurát ten, keď to budete roľovať, tak sa bude dať zaroľovať iba po to, kde to zašijete. Takže my si teraz takto našieme 3-4 cm, to sa tuto roztrihne a prehodí sa ho na druhú stranu a potom sa bude prešívať z druhej strany. Dobre, tu máme ten šef, hej. To som prešil a teraz to celé prehodíme. A celý tento okraj takto pekne nastavíme, aby bolo vidno ten šef. A z tejto strany si to niekoľkokrát obídeme do kolečka. 3-4 krát stačí. Ono to urobí také, že táto strana zostane taká plocha a ten stred sa bude tak sťahovať k dnu. A potom už si urobíme už len tie ozdoby a prešijeme venek a už to za chvíľu bude hotové. Tak, prehodíte si to na tú druhú stranu a začnite si robiť tie švy. Začnete tak 3-4 cm od vrchu a budete to šiť tak na šírku 5 mm. Nepotrebujete to viacej. Tak si to pekne vyrovnám. No, a takto vyzerá ten šev.
pôjde tak celý do kolečka. A keď to potom budete roľovať, tak vám to bude zvonku robiť také zdobenie. A to vám ukážem, keď to bude hotové. No. A máme tu tie ozdobky hotové. Snažil som sa nebyť lenivý a urobil som to na 4 krát. Ale to stačí už len prevlesť na druhú stranu. Mám ešte trčia nite, takže ich budem musieť poodstrihovať. A teraz vám ukážem, ako sa to bude roľovať. Ono keď sa to bude roľovať, tak vám to pekne vyjde na vrch. Ale idem si nachystať valček a tie odstrižky a hneď vám to ukážem. Čo som si na začiatku chystal tie odstrižky, v podstate je to jeden dlhý pasík a ešte nejaké odstrižky, čo keď som vystrihával veci, ono to bohate stačí, lebo aj v tých origináloch to proste používajú na to. A ešte je tam taká sranda, že niekedy mi dokonca povedali, že v origináli našli papier, takže oni to vycpávajú čímkoľvek. Takže si dáme nejak takto tu, rozumne, a začneme to pomaly rolovať. Ja som si tento valček, na ktorý mám ten paku natáhnutý, urobil z deky. Ako použiť môžete hocičo, ja verím tomu, že niečo doma nájdete. Od deky po neviem, nejakú plachtu, alebo dokonca niektoré tie vankúše majú také ovalné, tak možno niečo budete mať. A začnete to proste takto pomaličky šúlať, aby to vzniklo. Musí to byť niečím troška vyspané, aby tam bol taký ten pekný guľatý falcik. A pomaličky si to budete točiť. Keď budete moc rýchlo, vás to budete musieť rozroľovávať, lebo to nebude pekne zašuľané. Pakul je hotový. Si iba pekne vyrovnáme. No. Nevyzerá super? Vnútri je tá počívka. To je tá tam dobre dávať, pretože keď sa troška spotíte, to tak nehryze, lebo vlna to je na to ono expert. Takže my si to môžeme pozrieť. Takto vyzerá pekne pakul. Tu sú tie zdobené prúžky, čo som šil. A toto je šéf, ten som troška nevypočítal. A to je takéto zdobenie. Niektorí to zdobia až moc. Ja som videl, že niektorí to robia aj z bavlny, lenže ja som na bavlnu troška ľavý, mne tá bavlna strašne uteká. No, takže asi toľko k tomu. Pakul máme hotový, môžete sa pokúsiť doma niečo vykútať. A to je tak všetko. Tramdrará, pakul máme hotový, funkcia správna, funguje to. Tieto rozmery, čo som udala podobne, takže ten sa dá použiť asi na akúkoľvek hlavu. Moja hlava je obvod 60, čo už je poriadna makovica, takže nie je dobrý a tá vlna je troška elastická, takže ona sa dá natiahovať, stiahovať. Ten priemer vnútri je tuším, že na tú 55-ku hlavu, na tú miniatúrnu to ešte pôjde. Na tú moju to ide tiež a myslím si, že ešte na nejakú troška väčšiu odo mňa to pôjde tiež. No, čo na záver vám poviem. Čakal som, že tie videá budú vychádzať častejšie. Teda som si to aspoň tak predstavoval. Aspoň jedno týždeň nechcem vydávať, ale nejde mi to. Teraz som vám prezradil môj druhý koníček, lebo ako by som to nazval, keďže šijem. No a tým veciam, čo šijem, tak vám ukážem pár vecí, čo tu mám. Jeden z takých vecí, čo som šil, tak tu máme bandalír pre britských SBS a SAS. Napríklad na Falklandom sa to používalo. A ešte aj v Kosove som to videl podobne. Sú dosť raritné, preto som si ju ušil. A celkom sa mi vydaril, nečakal som, že mi vidia až tak celkom pekne. Niektorí ľudia mi povedali, že vyzerá kupovaný, takže to poteší. Ďalšia vec, čím sa chcem pochváliť. Toto je balistická vesta TG Faust. Používal Delta Force v Somálsku. Do videofilmu Black Hawk Down. Robil som aj video, kde som si vytváral helmu. Pozrite ho, prosím vás, má strašne malé pozretie. Ja neviem, čo sa mu stalo, ale bol by som rád, keby si ho každý pozrel z vás a povedal, že je super. Dobre, to už je. Povedzte si, čo chcete, ale snažil som sa. No a toto je TG Faust, zase vestaku Delta Force a ešte mám ušitý bandalír, ale ten sa ešte si dokončím, potom vám ho ukážem. A keď bude komplet štela výstroj ušitá tak, ako si to predstavujem, tak potom by som ukázal celé video o celej tej výstroji. Aj s uniformou, za všetkým, ze zbraňou, len ešte zbraň, ale to je ďaleká budúcnosť, pretože to bude troška investícií. No takže máme tu teda Faust, hej. A
ďalšia vec, čo šijem, je rozpracovaný projekt 6B2 balistické vesty. Nie je to úplne ako originál, ten materiál sa mi lepšie nepodaril zohnať a zatiaľ mám ušitý iba ten predek, chcem ešte ušiť ten zadok k tej veste. Niektorí ľudia tvrdia, že vyzerá dobre, takže by som časom chcel ešte dokončiť. Ja mám síce originál, ale ten originál je už v takým dezolátnym stave, že vyzerá ako chvíľu pred koncom životnosti. Takže som sa začal venovať aj replikám a čím ďalej sú vesty nedostupnejšie a cenou hore, takže low cost a rýchle zohnanie je lepšie ako nemať žiadnu. Teda, jak sú niektorí, ktorí... No a toľko asi k tomu. Ešte vás teraz čakajú ďalšie videá, ktoré si chystám, pretože zase tvorím svoje dielne, zase mi prišlo niečo, kto čo chce, alebo čo si som zohnal, takže budem na tým pracovať. Čo sa týka tých granátov, už mám nachystané, teraz musím kúpiť čreva do nej, tam tá začiatočná investícia je troška vyššia. Potom tu vám ešte ukážem o tým, ako budem prerábať AKM-ko, aby vyzeralo čo najreálnejšie. Kto to chce, lebo viem, že niektorí ľudia proste chcú, až to vyzerá ako hráčka, tak ja mám zase rád, keď to vyzerá ako zbraň. Takže to vám ukážem v ďalším videu. Uvidíme neskôr, ako rýchlo to urobím a ako rýchlo to postriham, kedy to vyjde. Uvidíme čo skoro. Dúfam, že budete radi, že zase točím niečo ešte ďalšie nové, kde sa môžete niečo naučiť, pretože mňa môžem teď natočiť nejaké video, kde sa naučíte holý prd a to proste podľa mňa nemá zmysel. Je to zabitý jak môj, tak váš čas. Keď sa pozriete na video, kde bude iba môj ksicht a nejaká mluva, ktorá nemá hlavu ani patu, takže tým by som to ukončil. Teším sa na vás, na vaše reakcie a čo poviete na tento môj výtvor. A možno, ak sa vám podarí niečo vytvoriť podľa tohoto videa, môžete mi poslať na Instagrame alebo na Facebooku do správy, ja sa rád na to pozriem. Mám rád, keď podporujem šikovných ľudí a ukazujú sa, že sú šikovní, takže všetko ostatné sa dozvieme zase v ďalšom videu, kde dúfam niečo vidieť zase do dielne, alebo niečo z výstroje, alebo konečne, kde si natočím niečo vonku. Dnes je také počasie, že do obeda mrzne a po obede prší, takže to sa im do venku fakt nechce. Dobre, majte sa krásne, ďakujem za pozretie, dajte mi like, odber a všetky komenty, môžete komentovať koľko chcete, čo chcete. Budem rád za každú reakciu. Ďakujem vám, majte sa.